Dobré ráno, priatelia, priateľky, Slováci, Slovenky. Dnes sa bude pravdepodobne odvolávať, alebo bude daný návrh na odvolanie ministra financií Igora Matoviča. A je to zaujímavé. Rozpadá sa to tam, ale oni to stále budú držať. A uvidíme, ktorí poslanci skutočne zahlasujú za odvolanie, alebo či niektorí poslanci z niektorých mimoparlamentných strán ukážu svoj charakter a svoje budúce smerovanie. Pretože im sa jedná niektorým poslancom oveľa. Totiž to už by sa asi pravdepodobne v živote nedostali do poslaneckých lavíc a bolo by to veselé. Priatelia, nemáte už na Slovensku pokrk toho, čo sa tu skutočne deje? Že Slovák je vo svojom štáte druhotriedny občan. Na Slovensku prišlo asi 100 000 utečencov z Ukrajiny. Slovákov, Slovensku republiku, toto stojí milióny eur mesačne. Už to všetci dobre vieme. Na druhej strane, priatelia, každý deň prichádza okolo 50-100 utečencov zo Sýrie. Sýria, je tam 10 rokov konflikt, ktorý spravili Spojené štáty americké. A pýtam sa, prečo nemajú utečenci zo Sýrie také isté práva, ako majú utečenci z Ukrajiny? Utečenec z Ukrajiny, tunak spoza hraníc, dojde na Slovensko, požiada si o ten štatút utečenca a v momente dostáva mesačne 350 eur. Utečenec z Ukrajiny príde na Slovensko, má zadarmo prenájom. Utečenec z Ukrajiny príde na Slovensko a má zadarmo komplet zdravotnú starostlivosť, zatiaľ čo živnostník, ktorý nemá zaplatených 5-6 splátok zdravotnej poisťovni, si musí hradiť na Slovensko väčšinu svojich zákrokov sám. Pretože poisťovňa, keď není poistený, tak mu spravia iba základné úkony. Ale zatiaľ odidenci z Ukrajiny majú všetko zadarmo. 21 miliard sme my, občania Európskej únie, už zaplatili na Ukrajinu. Prečo Európska únia dotuje vojnu, v ktorej nie je zapojená? Alebo dotuje vojnu len kvôli tomu, aby sa strčila do zadku Spojeným štátom americkým? A za to majú platiť občania Európskej únie miliardy eur mesačne? Áno, niektorí sa pýtate, prečo pán Fico zahlasoval za rozšírenie NATO. Tak jednoducho v Švédsku a bolo referendum o tom, či občania tej krajiny sa chcú stať členmi NATO. A keď je to vôľa občanov, tak nevidí dôvod, prečo by to nemal robiť. Takisto ako keď bude vôľa občanov Donbasu a Luhanska, aby sa stali časťou Ruskej federácie, takisto mu nikto nebude môcť povedať na to niečo. Ale vráťme sa znova na Slovensko. Priatelia, my nechceme vojnu. Nechceme dotovať týchto odidencov. Včera som bol v centre mesta na Gorkého ulici a ak som vonku stál, tak v priebehu 10 minút prišli 3 taxiky. Bolt. Na tom by nebolo nič strašné, až na to, že tri tieto taxiky z tých X taxikov, ktoré tam chodia, boli s ukrajinskými ešpezetkami. A nebudem vám rozprávať o tom, že to boli črepy, do ktorých by ste si ani nesadli. Celé zle. Tak preto sa, priatelia, pýtam a nespravím takú anketu. Slováci, ste za sankcie voči Ruskej federácii? A budete sa môcť vyjadriť. Orbán to taktiež robí v Maďarsku, len premiér Orbán to robí štýlom na pána. On spraví k tomu referendum. Či chcú občania Maďarska
sankcie voči Ruskej federácii. Na druhej strane tu máme Ruskú federáciu. Aj tam sa niektorým ľuďom absolútne nepáči, že je vojna. Komu by sa páčila vojna? A viete, čo je sranda? Tá naša milovaná Európska únia tým ľuďom, ktorí utekajú z Ruska pred vojnou, zavrela dvere. Zatiaľ, čo tá istá mobilizácia na Ukrajine bola vo februári a marci, kde taktiež ten tragikomik Zelenský zakázal 18-ročným opustiť územie Ukrajiny. A vidíte to, jak to tu máme. Zdrhli sami zazobaní Ukrajinci. Takže priatelia, stačilo. Stačilo tejto vlády, stačilo týchto zmrdov a spravíme si tú anketu, či chceme vážne občania Slovenskej republiky sankcie voči Ruskej federácie. Za chvíľočku to dám von. Takže pekný deň prajem a vláda smrti dočasne, Slovensko na veky.